Čaute. Moje meno je Šašky a vítam pri dnešnom videu. Strašne sa nudím a toto bude názov toho videa. 8 vecí, čo odporúčame robiť, keď sa nudíte. Prvá vec. Byť na Facebooku. Ale to tiež je také, že online sú tam dvaja alebo traja, no. Priateľov milión, poznám ani 50 nie, od veci. No, mami? Nič. Ešte nie. No, ty si kde? Mami, mohla si prísť. A ja môžem ísť? Ale ja chcem ísť von. Mama. Ty kokos. Co to je ako? Ty kokos, ja nemôžem ísť von, lebo ona ide preč a nemôžem ísť von. Druhá vec. Hádzať si pravidka. To už. Tretia vec. Spraviť si prankov dako a robiť si to srandu. No čau Matúš. Nevieš, kto som? To som ja. Nie, to nie som ja, Šimon. Nie, to som ja. No veď ja. Tomáš. No, pôjdeš von? No. Koľko hodín? Nemám hodiny teraz. Neviem koľko hodín. 23:56. No. Možno pôjdem, no. Tak, a zrejme pre príťazku, hej, no. Dobre. Čau. Potom nebo pranko, toto bolo len tak. Mne zavolal Matúš, on tak som mal na ticho. No ja som zavolal, bo som mal zavolať, ale teraz si spravím pranko. Dajme tomu, že zavoláme. Zavoláme. 78 kontaktov tu máme. Koho si vybereme?
Saša Budkovská, to je moja sesternica. To bude sranda, to bude. Ale nie, ale na to príliš som to ne. Tu mám taxíky, asi 3 taxíky číslo, ale minulo som volal, že získam objednať len taxík do Viedne a prečítam a potom som odlev to radšej ne. Mám tu jeden, ale Víťa Koreňová. A neviem, či to vyjde. No, skúsim. Voláme. Čo sa spýtame? O, dobrý. O. Zrušila. No si ma poznal? Á, nepoznala. No, nemám moje číslo. A mám moje číslo. Girl. To je tiež youtuber. Ale ma bude poznať, lebo on si takú toto spravdu som na videu. Takže to bude poznať, no. Neviem, sa spýtam, ale sa hrajú. Prosím. Dobrý deň, chcem sa vás spýtať, koľko máte odberov? Veľa. Koľko? 10? Povedzte mi, koľko odberov, ak máte 4, tak vám zatlieskam. 36. Ten bol dobrý. No, tak sa mám veľký feťak. 36? Nie. No počkaj, tu mám Pain, TV, 2 odbery. Jasné. No? Veriť. A mi bravo Svinťo, že ste natočili nové video. Nie. Mi bravo, že hej. No máme predtočené iba, debil. A ty si u Svinťa? Nie, teraz idem domov. Ale Svinťo bravo, že ste natočili Ananas Challenge, či čo? Ja som minulý týždeň. No tak neviem, lebo... No neviem. Všakže debil. No dobre, čau ti, Jane. S dvomi odbermi. Počkaj, to bola tretia vec iba, už 10 minút. Možná veď. Kúkáci fotky. V strede ja, Svintek, Janeček. Ľudka zo 4. triedy. Takže pred 2 rokmi. Feťak fest. Peťka. Tetovať sa, prečo nie? Nálepky z ogurcíkov, kastíkov. Like.
Fotiť si s kartičkou. Prepáč, mami, to okno som nerozbil ja. Final. Čítať si noviny. Poprad zvolen 2-1. Zvolen Žilina 2-1. Ja som zvolená, takže to je úplne. Ale. The fire come down! The moment, please. Spievať si. A určite to spievam ja. Spievam to ja. Spievam ja. I know you need the world to be free of you. Live life, breathe air. I know how we're gonna get there. Never wonder. I will never see you fall. Chasing shadows. No tak to tako spievam. Ak sa vám toto video páčilo, milí ľudia, Kazachstania a tejto planéte, hoďte tam like, odber, koment, nemusíte, viete, ak sa niečo nepáči, dajte. Budem rád, odber, like, don't dislike. Čujte. Ak na tomto videu budete 100 pozretí, ďalšie video natočíme s kamarátmi challenge. Majte sa, užívajte život. Čau, zdraví vás Šašky. Na ďalšie video hodné masky.